to ti je čirkáš na môj Lobdoš. No, a tie čínske stoly nekúpiš? A furt iba na to hrištia chodí, neviem či tam chodí. Posilňovať ti mi vravel. Mara. Posilňovať ti mi vravel, že tam on chodí. Aj fotbal si ti takedy zakope. Takedy sa hnojky dal. No tam je Račinke, železo namáľať. No. Nie, že by ti mi išiel nahotoviť dreva na zimu do špohertu, aby som mala, vieš moja. Ale ten môj bol so štepíkom richtovať, štepičky. Bol? No, štepičky. No tak to ti aspoň taký chlapec, ale ten Ožrali sa. Varí. Ti aj pálenku. Pálenku. Pálenku ti oni pijú. Kade na to majú? Pálenka drahá. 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 A to tie kúpenské pijú. To tie kúpenské varí. Jo. Motory. To za jednu 100 korún. To ti aj stojí tam. Zelený motor. Zelený? Strieborní. No. Ten pomarančový už išiel. A to keď ja som ti počul, že to za 100 korún je takúto. Jo. A na to pivo ti iba chodí do tej hokejky. Čo je toto? To ja ti idem iba do obchodu a to tam vidím týchto mladých. To ti aj fajčia, aj to pivo pijú. To ti až škoda. A keď tie dievčence ja vidím tak to... A to sa pára len. Len pára, no.